Dozvedel som sa, že Bošianská škola oslavuje 50. výročie od vzniku novej budovy. A dnes, keď som sa pripravoval na tento príhovor, tak som si pozrel na Wikipédii, že prvé zmienky o bošianskom školstve sa objavujú už v roku 1584. Takže nestačí poďakovať učiteľom a rodičom a všetkým ostatným, ako aj nepedagogickým zamestnancom, ktorí sa starali o školu 50 rokov, ale všetkým ich predchodcom, ktorí dokázali takúto dlhú tradíciu udržať okolo 500 rokov v Bošanoch. Takže klobúk dolu. Viem sám, že v školstve je to niekedy veľmi ťažké a im sa to podarilo. A podarilo sa im to dostať do bodu, kde Bošianská škola vykazuje veľké množstvo úspechov, napríklad v používaní informačno-komunikačných technológií. Viem o projekte notebook pre každého žiaka, dokonca software vyučovací sa používa na škole a to je podľa môjho názoru veľmi dobré. Znamená to, že škola postupuje v súlade s trendami, ktoré zaznamenávame na celom svete a pripravuje žiakov naozaj na ten život, ktorý už dnes vonku vidíme. Takže nie len v tom, ako sa učí, ale aj to, čo sa učí, je na tejto škole podľa môjho názoru veľmi dobré. Učitelia chodia do zahraničia, zbierajú tam dokonca ocenenia, žiaci zbierajú ocenenia v rôznych súťažiach. Gratulujem k tomuto. A chcel by som teda zaželať všetkým, aj učiteľom, aj vedeniu školy, rodičom, aj žiakom, aby sa im na škole aj ďalej darilo, aby dosahovali pekné výsledky, investovať do vzdelávania sa určite oplatí. No a dúfam, že škole to vydrží najmenej ďalších 50 rokov a že tá duša školy, ktorá je, zdá sa, veľmi dobrá, takže tá duša v škole a v Bošanoch vydrží aj tých ďalších 500 rokov, ktorých vydržala doteraz.